Šimonovani majú starú tradíciu. Bolo to kedysi sídlo rodu Simóniovcov a v úradných listinách sa spomína už v roku 1260. Ale nech už je ich história akokoľvek stará, na rozvoj museli čakať až do 30. rokov nášho storočia. V 1938. predáva vtedajší majiteľ Evgen Salzberger panstvo firme Baťa. Sotva sa skončila v tom roku žatva, už sa začalo so stavebnými prácami. Tie pokračovali takým tempom, že už 15. júla 1939 sa v nových výrobných halách mohli vyrobiť prvé páry topánok. Fabrika a povstanie poznačili toto mesto mladých. Závod zaznamenal po oslobodení sovietskou armádou nebývalý rozvoj. Už 3. apríla 1945 sa začali schádzať do objektov zamestnanci, aby čím skôr obnovili výrobu. Lebo Nová republika potrebovala aj topánky. A to niekdajší baťovanci dobre vedeli. Ak v prvom roku existencie za Baťu vyrobili necelý milión párov, v 45. to už bolo viac ako 2 milióny 800 tisíc párov. A v tomto roku? No, v 30. roku trvania výroby obuvi v Partizánskom by chceli vyrobiť najmenej 34 miliónov párov. Chcete kúsok matematiky? Teda za rok 34 miliónov 26 tisíc párov, to je každý pracovný deň 139 451 párov, pri zmennosti 1,7 pripadá na zmenu 81 990 párov, na hodinu 10 429 párov, na minútu 171 párov a napokon za sekundu vyrobia v závodoch 29. augusta necelé 3 páry obuvi. A že výrobkom z Partizánskeho reklamu robiť netreba, svedčí skutočnosť, že ich nosia obyvatelia zhruba v 80 štátoch sveta. Rozrástol sa závod, pribudlo ľudí. Z niekdajšej dedinky mení sa Partizánske na moderné mesto. Súčasná výstavba sa zameriava na sídlisko Luhy. O 5 rokov má mať 1500 bytových jednotiek s kompletnou vybavenosťou, obchodnou sieťou, školami, hotelom a kinom. So stavbou 380 bytov sa už začalo. Postavia sa ďalšie dve výškové internátne budovy a športová hala. Začne sa s plynofikáciou mesta s rozšírením kanalizácie. Tak sa postupne budú uspokojovať potreby obyvateľov, ktorých podľa odhadov bude v roku 1975 využívať služby a obchod približne 25 000.